3100 lekárov podalo výpovede, plynie im výpovedná lehota z viac ako 30 nemocníc. Vládu žiadajú, aby naplňala memorandum, aby zastavila prechod nemocníc na akciové spoločnosti, aby riešila aj nedostatok sestier a študentov medicíny. Výpovede môžu dať lekári aj zo služieb. Nemocnice bez nich skolabujú. Minister zdravotníctva Šaško hovorí, že o platoch rokovať s lekármi nebude. Zároveň dodal, že neverí, že slovenskí lekári z nemocníc odídu. Viac už s predsedom Lekárskeho odborového združenia Petrom Vyslajským. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem. 99% všetky tie keci, že jak volič povie a volič je úplné hovno. Nevie nič. Tak nevie nič. O ničom nevie nič. 3100, to zatiaľ stále platí to číslo, pán Vyslajský, alebo sa to nejako vyvíja? Teraz to kolegyňa počítala, je to 3200, tak vyše 3100 lekárov, ale už 41 nemocníc, takže je to naprieč Slovenskom. Či sú to súkromné nemocnice, alebo štátne, alebo univerzitné, alebo národné ústavy, tak je to naprieč týmito nemocnicami, ale chcem zdôrazniť, že to nie je nespokojnosť lekárov s danou nemocnicou, ako to niektorí prezentujú. Tí lekári dávajú výpovede pre nespokojnosť so systémom zdravotníctva, ktorý máme na Slovensku. Takže nie je to nejaká revolta voči nemocniciam, ale voči systému. O akom objeme tých nemocničných lekárov teraz hovoríme, lebo videla som, že v niektorých nemocniciach to robí naozaj zásadné percento, čiže aký objem lekárov z nemocnic teraz? Sú niektoré súkromné nemocnice, kde to stojí na dvoch človekoch, dvoch lekároch, to celé oddelenie padá. Takže je to zásadné číslo. To sú väčšinou tí lekári, ktorí najviac pracujú v nemocniciach, najväčšia starostlivosť je na nich, zdravotná, takže to sú kľúčová časť lekárov. Bez týchto lekárov, aj to sme videli aj v 2011, kde zostalo potom možno nejakých 1900, ani bez nich nevedeli zabezpečiť chod nemocnic, takže sú to skoro všetci lekári v nemocniciach. Ja len aby sme si to vedeli v praxi predstaviť, z tých 31 nemocníc proste budú asi takmer všetky nefunkčné, nie? Áno, lebo to je reťazová reakcia, ako náhle nefunkčná nejaká väčšia nemocnica, už ani tí malé nevedia bez nej fungovať, pretože veľa pacientov riešia tak len prekladom na vyššie pracovisko, takže ak ho nebudú mať kde preložiť, oni nevedia zvládnuť, ale nám ide o to, aby o pacienta nebola postarané. My práve naopak chceme, aby to vláda riešila natoľko, aby sme sa mohli lepšie starať o tých pacientov. Nám ide o to, aby 1. januára zostali pacienti bez lekárov. To určite nechceme dopustiť. K tomu sa samozrejme ešte dostaneme, veď snáď sa dohodnete, uvidíme, ale v roku 2022 vás bolo asi okolo 2100, teraz je to o tretinu viac. Tak z toho usudzujem, že pohár asi lekárom preteká? Áno, už len tie sľuby, veď v 2022 sme sa dohodli na kompromise, podporovala nás súčasná vláda, vtedajšia opozícia, naprieč tým politickým spektrom boli tie naše požiadavky potvrdené aj pochválené, že naozaj pomôžu zdravotníctvu. O to viac nás prekvapuje to, že my sme rok na to upozorňovali, že tieto veci sa neriešia. Vidíme to už teraz v časoch ťažkej konsolidácie, že jednoducho štát nemá peniaze, ale my vidíme to v zdravotníctve, jak tie milióny a stovky miliónov každý rok unikajú, nám padajú nemocnice nad hlavami, na hlavu teda, a pritom tam naozaj sa lejú milióny, ktoré unikajú a vznikajú nám z toho najbohatší Slováci a tie peniaze sa strácajú mimo, takže našim pacientom nepomáhajú. A to chcem zdôrazniť, v zdravotníctve nie sú peniaze len zo štátu a nejaké štátne peniaze, to sú naše zdravotné odvody. To je asi jediné ministerstvo, ktoré funguje z peňazí ľudí, ktorí tam platia priamo. A odporúčam každému jednému zamestnancovi, aby si pozrel výplatnú pásku, koľko mesačne platí zdravotné odvody do systému, a potom je legitímna otázka, čo za tieto peniaze každý jeden občan Slovenska dostáva. 99% všetky keci, že jak volič povie a volič je úplné hovno. Nevie nič. Tak nevie nič. O ničom nevie nič. Z tohto, čo vlastne povedal minister, on si evidentne myslí, že vy blafujete. No, toto myslím, že Slovensko už tretíkrát ide zažiť, je to smutné. A na druhej strane vidno, že tie veci sa hýbu až vtedy, keď lekári dajú výpovede, čo je naozaj žalostný stav. My tieto isté veci máme žiadnu novú podmienku, žiadnu novú požiadavku. Žiadame od vlády niekoľko rokov, už to bude možno 13 rokov, čo žiadame od vlády to isté, aby sa riešil kolabujúci systém slovenského zdravotníctva, lebo naozaj nám padá to zdravotníctvo a cítia to všetci občania, to už nie, že len lekári a sestry vidia, že to nefunguje, ale každý jeden občan, keď zastavíme na ulici, by vám povedal, že to nefunguje. A každý, kto chodíme do nemocníc, aj do ambulancií, tak naše zdravotníctvo má žalostné výsledky. Ale neblafujete teda? No my sme tie výpovede podali. A v roku 2011 sme ukázali, že neblafujeme. V roku 2022 sme ukázali, že neblafujeme. Koľkokrát to vláda ešte chce skúsiť. Ale nám sa nedávajú ľahko tie výpovede. Veď tí moji lekári majú hypotéky, sú živiteľmi rodín, sú to často ľudia, ktorí žijú sami v domácnosti. Ako to není ľahké dať výpoveď
výpoveď a preto to nerobia ani za tých 62 eur smiešných, ale jednoducho my sme tu sa rozhodli zostať v slovenskej nemocnici a chceme, aby to lepšie fungovalo. Ale inú možnosť, ako dať výpoveď, už nemáme, pretože všetko ostatné sme vyčerpali. Rok sme chodili na ministerstvo zdravotníctva k podpredsedničke Hlasu, to je šéfka pána Šaška, aby sa veci menili. Poprosíme pána premiéra vyše roka, aby sa s nami stretol, aby plnil memorandum. Odkázal nám, že je to fajn to memorandum, dobré opatrenia sú tam, nech to plní pani Dolinková. To bola jeho posledná odpoveď, nepriama, čo nám odpísal. A delegoval to listom na pani Dolinkovú, ale tam sa to nepohlo, preto sme 27.6. v júni oznámili, že jednoducho pani Dolinková nielen, že neplní a nerieši problém slovenského zdravotníctva, ale ešte zrušila aj to, čo bolo už dohodnuté a čo platilo a čo prinášalo výsledky. A preto už v tom júni sme oznámili, že hrozia lekárske výpovede. Napriek tomu vláda teraz v septembri, oktobri spravila zrušenie ďalších opatrení, ktoré už boli dohodnuté a ktoré pomáhali Slovensku, a to tým sme dospeli k výpovediam. No, ona vláda to zjednodušuje teraz tým naratívom, že máte vysoké platy a že v čase konsolidácie chcete viac. Vy hovoríte, že to je 62 eur, že pre tieto nerobíte. To povedal pán minister, že neverí, že kvôli 62 eurám, ktoré sa majú navýšiť lekári budú dávať výpovede. Takže to povedal on, že je to tých 62 eur. To chcem poukázať, že ako blafuje vláda v tých platoch lekárov. A ja by som bol rád, keby aj pán minister Kamenický, ministerstvo financií, keď uvádza priemerné mzdy, aby uvádzal hodinovú mzdu. Pretože keď odrobíte dvojnásobný čas pracovný za mesiac, ako to väčšina lekárov odpracuje v tých nútených službách, a my musíme byť po víkendoch, cez Vianoce, cez sviatky v robote, lebo inak sa to nedá zabezpečiť. To musíme robiť, lebo inak by nemocnice nefungovali, tak potom je smiešne, keď nám vykrikujú nejaké priemerné mzdy, ale nech ukážu hodinovú mzdu a potom sa môžeme porovnávať. Lebo to je rovnako nefér, ako by sme povedali našim ťažko zle plateným učiteľom, že majú nejaké vysoké platy, lebo v noci doučujú. Ako to je rovnaký... Proste máte klamstvo. Ako keby dva úväzky za jeden za mesiac väčšina tých mojich kolegov a nás, ktorí robíme v tých nemocniciach a musíme slúžiť, priebežne tak 4-5 služieb mesačne, to je 4 až 6 služieb, 24, to znamená 5-6 krát do mesiaca sme 24 hodín v práci. Navyše oproti normálnemu pracovnému času, a teda za ten mesiac tá norma hodín, ktorú my odpracujeme, je často dvojnásobok toho mesiaca. Takže to sú takéto odpracované hodiny. A sú tam potom aj nefér dávať priemernú mzdu, keď niektorí lekári sú špičkoví odborníci, naozaj majú neštandardné platy a potom to do nejakého priemeru. To, čo my sa bavíme, a tá naša požiadavka, keď sa bavíme o platoch, je 1,5 až 2,5 násobok priemernej mzdy národného hospodárstva. Jedna vec je, že či je to fér, nefér. 4800 eur, tak nebudem žiadať, hádam 2,5 násobok priemernej mzdy, čo je 3200 eur. 99% všetky tie keci, že jak volič povie a volič je úplné hovno. Nevie nič. Ale nevie nič. O ničom nevie nič. Skutky. Ja toto navýšenie, ktoré malo byť podľa toho pôvodného zákonu, mám v pracovnej zmluve. Tak ako 2200 lekárov, ktorí roku 2022 dalo výpoveď. Takže mne sa na plate nič nemení, nič mi neklesne, napriek tomu, že bol zmenený zákon. Napriek tomu som dal výpoveď a túto moju pracovnú zmluvu som poslal riaditeľovi naspäť. Takže som dal výpoveď a ohrozil som si to navýšenie, ktoré túto vláda tvrdí, že my o to bojujeme. Ale robím to kvôli tomu, aby mi pribudli noví kolegovia, pretože tie mzdy, ktoré sme tam vybojovali v 2022 a dosiahli sme nejaký kompromis s vládou, tie mzdy nie sú ani tak pre nás, ktorí sme tu, ako pre tých, ktorí by mali prísť. A to bolo aj vo výsledkoch bolo vidieť, k tomu sú dáta, že minulý rok napríklad nám historicky najviac mladých lekárov zostalo na Slovensku po škole. To za x rokov toto bolo historicky najviac nám zostalo. A my sme boli vlastne jediná krajina, ktorá nezvyšovala platy lekárov a preto bol väčší odliv slovenských lekárov do okolitých krajín. Potom v 22. sa to trošku opravilo a hlavne nie je to dôležitá tá suma výsledná, čo dostane ten lekár, ako to, že vidí v tom zákone a že keď budem robiť v nemocnici, udržím sa tam, budem na sebe makať, budem lepší, kvalitnejší, udržím sa v tej nemocnici, budem mať takýto plat po 10 rokoch. Tá stabilita je dôležitá pre tých ľudí, keď sa majú rozhodnúť, či do zahraničia alebo zostať na Slovensku. Takže, a toto bolo povedané aj od dekánov, napríklad na tom stretnutí u pána prezidenta, že toto prinieslo efekt.
veľa mladých lekárov po škole tu zostalo, historicky najviac. A vidieť to napríklad aj v tom, že napríklad moravské nemocnice majú tento rok veľký problém so sestrami, lebo to najvyššie, ktoré sme dosiahli aj sestrám, spôsobilo, že čas sestier už neodchádza do zahraničia a tie moravské nemocnice s tým napríklad majú už problém, že tam tie Slovenky už sa vrátili alebo nie sú. A aj sestry vraveli, a vidím to aj v našej nemocnici, že sú lastovičky, že tie mladé dievčatá zostávajú v nemocnici ako sestry, viacej sa hlásili, zvýšilo to záujem. Takže toto je to, čo hovorím, že ten náš zákon mal efekt. Takisto záchranári u prezidenta povedali, že sa im posledné roky navýšil počet záchranárov, že to malo efekt v tom mzdové hodnotenie zákone, tá valorizácia miest. A hovoria to aj nemocnice, že im to pomáha aj ekonomicky, pretože keď je to v zákone určená mzda sestry lekára, tak tá nemocnica to ľahšie dostane od zdravotnej poisťovne. Jednoducho povie, že to je v zákone a musíte nám to zaplatiť, máme takéto náklady, pri operácii potrebujeme toľko atestovaných, neatestovaných, takúto sestru, vie to veľmi ľahko vyfakturovať tie poisťovny a keďže je to v zákone, poisťovňa to musí zaplatiť a na to dostala aj peniaze z rozpočtu. Takže toto je pre nemocnice významný benefit, lebo to vedia ekonomicky lepšie vykrývať takýto zákon. Takže tento zákon má efekt a ja sa pýtam, aké iné opatrenia v tomto štáte máme na to, aby sme tých lekárov tu mali, aby zostávali v nemocniciach, aby sme mali sestry, tých záchranárov, ostatných x zdravotných profesí, ktoré dnes majú týmto zákonom garantovanú mzdu a realita je taká, že iné opatrenie nemáme, tak je šialené, že vláda do tohto vstupuje. To je jediné opatrenie. Ani tým ukrajinským lekárom alebo komukoľvek, čo ponúkame na tom Slovensku, aby tu zostal. Nemáme lepšie nemocnice ako Česká republika, nemáme kvalitnejšiu medicínu ako Česká republika. To ma veľmi mrzí. A čo im vieme ponúknuť, aby tu nejaký lekár zostal, okrem toho tej mzdy momentálne? Veď samozrejme tie naše opatrenia ďalšie sú aj o vzdelávaní, o kvalite nemocnic, ako vyzerajú, aby sa mohli rekonštruovať, kupovať na prístroje kvôli tomu ozdraveniu, financovaniu nemocnic. Aj tie ďalšie veci, ktoré sú potrebné, aby tu ľudia zostali, my tam riešime, ale toto je pomerne jednoduché, rýchle riešenie a najlacnejšie riešenie je to zagarantovať tie mzdy v zákone. Takže v princípe ide nám o to, aby ten zákon, ktorý fungoval, aby bol dodržaný tak, ako fungoval, aby ho nikto nekazil, pretože keď do toho raz vstúpi vláda, tak do toho stále bude vstupovať vláda a tým pádom sa ruší aj to momentum tej stability, že ten mladý človek, ktorý sa rozhoduje zostať na Slovensku, vidí, že to je v zákone, má to garantované, vie, koľko bude zarábať za 5 rokov v nemocnici. Takže toto je dôležitejšie často ako tá samotná suma, ktorú samozrejme Česká republika nevieme ju prekonať, ani rakúske platy nevieme dosiahnuť, to si my uvedomujeme, ani tieto platy nechceme, za to sme robíme na Slovensku. 99%, 93 tých vecí, že jak volič povie a volič je úplné hovno, nevie nič, ale nevie nič, o ničom nevie nič. Riaditeľovi. No vy veľa hovoríte o tých záujmoch finančných skupín v zdravotníctve, ste spomínali tých dvoch najbohatších Slovákov v tom rebríčku a oni podnikajú v zdravotníctve. Tam sú dve hlavné skupiny a to je Agel a Penta. Tak nástupom tejto vlády, keď tam bola ešte pani Dolinková, sa ich situácia, sa ich postavenie na ministerstve posilnilo? Tak za ten rok, čo sa bavíme, tak pán Chrnek sa stal najbohatším Slovákom, to je majiteľ Agelu. Ale on podniká aj v iných veciach. Áno, čiže hutníctvo napríklad, ktorému sa strašne nedarí teraz momentálne, ale tomu slovenskom zdravotníctvu v biznise sa vždycky darí. Môže mať investované peniaze, hej, že nemusí to byť, že za rok zbohatol na zdravotníctve, to len aby sme boli fér. Áno, určite. Zisk súkromného sektoru v roku 2023 bol v slovenskom zdravotníctve 382 miliónov eur. Čistý zisk súkromného podnikania v slovenskom zdravotníctve, tom podvíženom slovenskom zdravotníctve a tento zisk z roka na rok narastol o 20%. To vláde nevadí, 20% rast súkromného zisku v našom zdravotníctve, z našich zdravotných odvodov, ale vadí, keď tu hovoríme, že sestra má narásť valorizácia miest o 9,6%, a to je 100 eur na jednu sestru. A to je valorizácia, ktorá je 2 roky dozadu, pretože my máme mzdy naviazané na, ja by som vysvetlil ten rast, my máme zdravotníci naviazanú mzdu na priemernú mzdu, ale spred 2 rokov. To bolo v roku 2022, kde bola 13% inflácia, preto priemerné mzdy narastli o 9,6%, lebo bola 13% inflácia. Teda ostatným zamestnancom na Slovensku narastli o 9,6% a zdravotníkom sa to malo prejaviť až teraz po 2 rokoch. Takže to není, že my máme teraz niečo navyše. My máme dostať tento rok to, čo mali ostatné profesie pred 2 rokmi, keď bola tá vysoká inflácia. Dobre, ale poďme k tomu, či sa posilnila ich pozícia na tom ministerstve za ten posledný rok z vášho pohľadu. No, zväčší to aj ten náraz ziskov a myslím si, že áno, aj počet nemocníc. Teraz sa idú privatizovať ďalšie krajské nemocnice, bojnice, kde predtým sa natlačili eurofondy a to je také vtipné, že najprv sa do nejakej štátnej nemocnice alebo krajské nemocnice natlačia rýchlo eurofondy, prestavuje sa tam všetko a potom sa zrazu zistí, že ide privatizovať. Že to sa teraz deje v Bojniciach napríklad. No,
ono chodili všelijaké šumy, kým bola pani Dolinková na ministerstve, že vlastne momentom jej príchodu sa rozparcelovalo to ministerstvo a okamžite sa tam zasa nasťahovali záujmové skupiny. Dokonca, že veci, ktoré sme už zaviedli aj po tých kauzách, ako je CT a podobne, že sa prestali proste referencovať nákupy a podobne, tak toto naozaj sa dialo na tom ministerstve? Nemám úplne informácie, ale tie prepojenia tých personálnych nominácií tam sú. Ak ja naozaj nerozumiem, prečo musia väčšina tých rozhodujúcich ľudí na ministerstve zdravotníctva predtým pôsobiť vo finančnej skupine, a keď skončia na tom zdravotníctve, tak idú zase do finančnej skupiny, veď to máme niektorých ministrov, riaditeľov nemocníc, ktorí pôsobia dnes v Ageli, v Pente, v Svete zdravia. Veď asi pán Čislák máte na mysli, napríklad, ale aj pani Kalovská je momentálne v Ageli ako medicínska nejaká poradkyňa, takže to sú také ako náhody naozaj. Teraz pán minister Šaško alebo ministerstvo zdravotníctva robí štúdiu uskutočniteľnosti na Národnú nemocnicu v Ružinove, o ktorej už teraz všetci vieme, že v Ružinove nebude. A túto štúdiu robí človek, čo bol spomínaný v Gorile, a tá istá firma robila aj pre pána Plesníka v Trenčine analýzu, či tie trubky boli vymenené, aby mal papier, že boli vymenené, aj keď všetci zamestnanci, čo tam chodia, nevedeli žiadne rozkopané ulice ani areál, ale máme teda posudok, že boli menené. Takže to sú také zaujímavé náhody v našom zdravotníctve. My sme na to zvyknutí už ako lekári, ale ten pohár trpezlivosti prekypí raz a to je aj toto momentum aj dnešku tých 3100 výpovedí. 99% všetky tie keci, že jak volič povie a volič je úplné hovno. Nevie nič. Tak nevie nič. O ničom nevie nič. No, keď už hovoríme o tých najbohatších Slovákoch, tak je to teda pán Chrenek a pán Haščák. Alebo rodina pána Haščáka, pretože on to prepisuje na svojich príbuzných. Áno, aj na svoje deti, teda Agel a Penta. No, oni keby tu sedeli, tak by protiargumentovali, že vlastne tie súkromné nemocnice sú na Slovensku v najlepšom stave. Negenerujú stratu na rozdiel od tých štátnych a vyzerajú ako v 21. storočí, teda, že aj tá nemocnica Bory naozaj proste je nová, vyzerá to lepšie ako tie rozbúrané Kramáre, Antolská alebo Ružinov alebo iné, Nitrianska nemocnica napríklad, hej. Tak čo by ste na to povedali vy, na tento argument, že tie penťacké nemocnice a tie nemocnice Agilu proste vyzerajú lepšie ako štátne? Áno, to je jedna vec, čo vyzerá a tam sa nesporím. Ale druhá vec, že kto tam pracuje, aký personál je zabezpečený, pretože do nemocnice nie je kvôli tomu, že tam je pekná čakáreň a stoličky v čakárni, ale chcete najlepšieho lekára, najkvalitnejšieho so skúsenosťami a kvalitnú sestru a dostatok, lebo to je tiež o živote, na to sú štúdie, kde je istý počet sestier, keď ho dáme menej, tak sa zvyšuje úmrtnosť na oddelení napríklad. Ale no, k tomuto sú jasné odpovede, k tomu financovaniu, kde je vidno, to sú všetko prehľady Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou ešte za bývalého vedenia. Už sa zmenilo vedenie, teraz je tam človek, ktorý už Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou už tieto grafy neukazuje. Pani Blahová. Áno, ja sa pýtam prečo. A napríklad ten úrad za pani Blahovej ukazoval, ako sú financované nemocnice, a to si odporúčam každému čitateľovi pozrieť. A tam napríklad vidieť, že ten verejný sektor, tie zlé vyzerajúce nemocnice sú výrazne podfinancované od tých zdravotných poisťovní, ale pre svoje nemocnice, teda Agel aj Svet zdravia, majú ďaleko lepšie platby. A je smiešne, keď porovnáme financovanie napríklad univerzitnej nemocnice alebo fakultnej nemocnice, ktorá má tých najťažších pacientov a má pritom menšie platby od poisťovní ako nejaká súkromná maličká nemocnica, ktorá naozaj rieši tie ľahšie prípady a všetko ťažké pošle do nemocnice fakultnej, štátnej. A my do toho pacienta dáme kopec liekov, peňazí, starostlivosti, stojí nás to náklady tú nemocnicu, ale zdravotné poistenie to nezaplatia. A napríklad toto je tá vec, čo treba v konsolidácii spraviť, kde sú stanoviska Najvyššieho kontrolného úradu, Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, Ministerstva financií, kde jedno ministerstvo samotné to tvrdí, že keby platby od všetkých troch zdravotných poisťovní boli približne rovnaké, že za ten rovnaký výkon, približne podobnú sumu všetky tri poisťovne platia, tak súkromné poisťovne museli doplatiť 53 miliónov a štát by ušetril 53 miliónov. Dobre, čiže inými slovami, tie súkromné poisťovne platia svojim nemocniciam vyššie platby. Dôvera, ktorá patrí finančnej skupine Penta, by musela doplatiť napríklad 40 miliónov ročne. Ale to, aby sme sa 99% všetky tie keci, že jak volič povie a volič je úplné hovno. Nevie nič. Tak nevie nič. O ničom nevie nič. Aj to je jedna nemocnica, za to by sa dalo postaviť. Každý rok, keď máte 13 rokov, čo na to upozorňujeme, to 13 nemocníc sme mohli mať postavených, miesto toho má finančná skupina väčšie zisky. A to platíme zo zdravotných odvodov, opakujem. To sú z našich peňaženiek.
53 miliónov ročne a náklady na to smiešne navýšenie, čo sa tu bavíme o lekároch, na tých 9,6%, čo rozdiel medzi tým, čo pán Šaško ponúka, čo my žiadame, aby sme sa vrátili k tomu pôvodnému, je necelých 20 miliónov. A tu 53 miliónov každý rok unikne štátu, lebo a naše nemocnice vyzerajú, ako vyzerajú. Majú dlh už miliardu, lebo to ich pacientov musíme my odliečiť aj do dlhu. A to sa je miliardový dlh štátnych nemocniciach, ktorý štát zaplatí ďaleko násobne viacej, ako keby sme to mali zaplatiť, lebo už len nákup materiálu, keď dlžíte, tak je o 20% väčšia cena toho materiálu, lebo ten, čo to predáva, vie, že to nezaplatí nemocnica hneď, takže o 20% máte vyšší náklad ale na nákupy v nemocniciach, keď má takýto dlh. A plus tam podnikajú firmy, ktoré majú tam ako úplne Eldorado v tom dlhu. Ale aby som neodbočoval, len keby ten trh, čo hovorí všetci a aj tí analytici, keby fungoval a zdravotné poisťovne za rovnakú hospitalizáciu, rovnakú diagnózu platia približne rovnako, tak je to 53 miliónov každý rok úspora tohto štátu a naše nemocnice by vyzerali ináč. No, ten trh by možno lepšie fungoval, keby nebolo krížové vlastníctvo, rozumiem. Minister Taraba vám vyčíta, že časť lekárov robí v nemocniciach a potom majú ešte druhú šichtu v ambulancii, kde dobre zarábajú. To sú jeho nejaké parafráza. Nie je to presný citát. Bývalý minister Palkovič, ktorý je dneska na tom úrade pre dohľad, zase opisuje, že tá produkcia v nemocniciach každý pol rok klesá a prevádzkové náklady nemocnic stúpajú a lekári z nemocnic idú do súkromných kliník robiť jednodňovú chirurgiu, na ktorej sa zasa zarába. V tomto majú pravdu? Pozrite, teraz začnem od konca. Jednodňová chirurgia, to bolo tiež vytvorené Eldorado pre súkromných podnikateľov, hlavne od Všeobecnej zdravotnej poisťovny, teraz to trošku zatrhla, takže ten odliv bude naspäť. Ale ja sa pýtam, prečo je to nastavené, že ten lekár, ktorý dokáže robiť špičkovú operáciu v nemocnici, pre neho je výhodnejšie ísť nejakú banálnu operáciu robiť do jednodňovky. Prečo je to tak nastavené? Viete, že a čudujeme sa tým ľuďom, že idú teda tam, kde majú vyšší zárobok. Veď to je tá chyba nastavenia, čo hovorím, že my v tých fakultných nemocniciach musíme mať zaplatené tie výkony. Tie fakultné nemocnice musia mať zaplatené tie výkony, aby to fungovalo jak v zahraničí. V zahraničí vám nejde človek, špičkový chirurg, profesor, operovať do jednodňovej chirurgii nezávažné veci, lebo má svoju prácu v nemocnici a dobre zaplatenú. To, čo je problém, je teda nastavenie napríklad jednodňoviek, ktoré bolo výrazne naštandardné na Slovensku. A to sa pýtajme prečo, kto je ten konečný užívateľ výhod toho nastavenia. Druhá vec, to... No, však to sú tie finančné skupiny, čo hovoríme. Nie sú to len tieto dve, ale aj ďalšie. To sú tí súkromní podnikatelia, ktorým narastá zisk v slovenskom zdravotníctve každý rok o 20%, alebo teda medziročne. To, čo som povedal na začiatku. A toto sú tie peniaze, ktoré sa ulievajú, lebo my potrebujeme riešiť tých pacientov v nemocniciach s tými ťažkými operáciami a na to potrebujeme mať peniaze a tam sústredenú tú zdravotnú starostlivosť. Druhý problém je, čo napríklad som predčerom riešil s jedným lekárom, ktorý je špičkový, možno jediný na Slovensku v danej operácii. On nemôže operovať v nemocnici a musel si znížiť úväzok, pretože mal toľko pacientov, ktorých nedokázal odoperovať v danej štátnej nemocnici, pretože nie sú sestry a v tomto prípade anesteziologické alebo inštrumentárky a máme 10 operačných sál a 3 sú zavreté, lebo nemáme personál. Zabezpečme mu 3 operačné sály navyše, ale teda všetky tie operačné sály, ktoré sú prichystané, pripravené na operácie, zrekonštruované, aby fungovali, a to je tá naša požiadavka napríklad platy sestier, aby sme mali tie sestry, aby sme mohli operovať naplno v tej nemocnici, lebo to je potom aj tá efektivita tej nemocnici, že klesli počty personálu, menej operácií, ale takže ten efekt nevie zvýšiť, lebo nemôže toľko operovať. A ten lekár, teraz čo som spomínal, ten prípad musí ísť do súkromnej nemocnice, kde má tie operačné sály pripravené a vo 2-3 nemocniciach chodí ďalej operovať, aby si ten plný úväzok zabezpečil a tú operatívu, aby mu jeho pacientov bežala. A nevie to zabezpečiť tejto štátnej nemocnici, pretože sú tam zavreté operačné sály. No ale robí to len pre tých, ktorí si to vedia zaplatiť. No a to je tá chyba, že prečo máme nemocnicu štátnu, kde nemôžeme operovať, lebo nemáme sestry a potom v súkromnom centre, kde si pacient musí zaplatiť, lebo to je súkromné, má potom krajšiu čakáreň, aj sestry na operačkách a tam to už je. A to je to, čo my hovoríme, že spravíme v tom poriadok. Keď niekto chce navyše, tak ako je to v Anglicku, je zdravotníctvo garantované z poistky a potom máte niečo naštandardné, čo si, keď chce, nech si niekto zaplatí. Ale tú zdravotnú starostlivosť štandardnú štátnu musí mať zabezpečenú ten človek, čo si platí zdravotné odvody. Takže toto je druhá odpoveď. A tretia odpoveď, tie čiastočné úväzky je choré, keď ja to vidím na sebe ako pediater. Keby som mal obvodnú ambulanciu zarábať
zarábam viacej ako na detskej klinike, kde musím robiť nočné, mám tam ambulanciu, mám na starosti mladých lekárov, ktorým sa musím venovať, brať za nich zodpovednosť. Je to ďaleko viacej práce, náročnejšie, ako keby som sedel na súkromnej ambulancii, kde by som mal väčší príjem v mojej profesii. Ale to je chorosť tiež, to nikde v zahraničí tak nefunguje, že nemocnice majú najslabšie mzdy. A nie je to len o peniazoch, často je to vyhorenie, že ten človek už potrebuje na ten menší úväzok si oddychnúť v tom 45. roku života, v 40-50. roku života, a tak je to aj v zahraničí. Ako tieto čiastočné úväzky, nie je to nič nezvyčajné ani v zahraničí, aj v tom anglickom systéme. A druhá vec, čo som chcel povedať, je, pokiaľ nebude mať systém nastavený tak, že ten lekár o tú prácu bude lipnúť v tej nemocnici, že bude vedieť, že túto mám taký príjem a musím si ho udržať a musím byť dobrý, aby som tam zostal v tej nemocnici. Aby ma primár nevymenil za lepšieho lekára, a to isté platí aj pri sestrách. To v tých nemocniciach nebude fungovať. Ak by sme to financovanie nemocníc nastavili tak, ako to majú tie súkromné pri tých štátnych, a to odporúčam správu z roku 2022, kde vidno, že tie štátne nemocnice od poisťovní dostávajú najmenej, tak potom by si mohol dovoliť aj viacej operatívy, aj menej úväzkov lekárov. No. Ale ja som za to, nech všetci lekári robia hlavne v nemocniciach, a nech sa rozhodne, či chce ísť do ambulancie alebo do nemocnice. Takéto uväzkovanie často je na škodu. Ja som za to, ja mám plný úväzok v nemocnici, ale zase musím povedať, že ak by napríklad sme dali tým lekárom na výber, často si vyberú tú ambulanciu, že v tej nemocnici nezostanú, lebo dnes tie úväzky sú možné len so súhlasom riaditeľa nemocnice. To každý ten lekár, čo má úväzok, ale viac menej riaditeľe nemajú až tak na výber, lebo tých lekárov nie je tak veľa, ale jasne, to je ten problém. A to je ten problém. Keby sme mu vedeli povedať, že nie, my ťa potrebujeme v nemocnici, vyber si, tak on si vybere. V zahraničí si vyberajú tú nemocnicu, na Slovensku tie ambulancie, žiaľ. No, tá neefektivita. Ale zase, aj v tej ambulancii ten lekár ošetruje pacientov. Ak by sme ich všetkých stiahli z tých aj súkromných ambulancií do nemocnice, tak nám zase skolabuje ambulantný sektor. To je kombinácia, ten ambulantný sektor je samostatná kapitola, ale k tomu sa dnes už nestihneme dostať. 99%, 93 tých keci, že jak volič povie a volič je úplné hovno. Nevie nič. Ale nevie nič. O ničom nevie nič. Skôr my vidíme, že tá optimalizácia siete, to máte ako tak, že napríklad vieme, že nejaký štát má veľkú kriminalitu a riešenie nie je také, že začneme zatvárať policajné stanice. Akože my máme zlé výsledky zdravotníctva, vidíme, že ambulantný sektor napríklad nefunguje v tom, že máme veľmi veľa hospitalizácií, ktoré sa dali zvládnuť ambulantne. Ale vy nespochybňujete, že potrebujeme optimalizáciu siete, nie? Ja nespochybňujem, že my potrebujeme povedať, kde ktorá nemocnica má čo robiť a kde by mala byť. Áno. Ale to nie je táto optimalizácia, toto nastavenie. Koniec koncov tá optimalizácia, všetci sľubovali, že tu bude nejaký poriadok, že sa zabezpečí počet výkonov, a dopadlo to tak, že napriek tomu, že sú jasne stanovené kritériá, ktorá nemocnica by mala byť v akom stupni, tak pani Dolinková, ministerka samotná, porušila tie pravidlá, nemocnicu Bory zazmluvnila. Vlastne handluje, no? Zazmluvila do vyššej kategórie súkromnú nemocnicu Agel, kardiocentrum v Košiciach Agel dala do vyššej úrovne, dala im viacej peňazí, ako samotné ministerstvo zdravotníctva na základe analýzy povedalo, že by prislúchalo tej nemocnici, takže ani poriadok tam není. Tam udialo sa v tej optimalizácii siete nemocnic toho, že peniaze z plánu obnovy sa decentralizovali, dali sa malým nemocniciam a pacienti sa centralizovali do veľkých nemocníc. Vidím to napríklad u nás, kde Nitra sa stala krajskou nemocnicou, pacienti nám enormne pribudli. Tie malé nemocnice ich posielajú, ale malé nemocnice, ktoré nám posielajú pacientov, dostali eurofondy na rekonštrukciu. Napríklad my nemáme 16 miliónov v Nitre na to, aby sme postavili nový centrálny príjem. Sme v médiách, že ako sa ťažko čaká pacientom na urgentnom príjme a sú tam zlé podmienky, sú stále sťažnosti. Nevieme postaviť ten nový centrálny príjem za 16 miliónov, napriek tomu, že nám množstvo pacientov pribudlo týmito opatreniami, ale susedná nemocnica v Leviciach dostala 40 miliónov na rekonštrukciu a pacientov presúva k nám. Takže toto je jedna vec, sa hovorí a ponúka ľuďom a vysvetľuje, že tu nejaké úspory budú, a druhá vec je realita. Takže ako je tam ešte väčší neporiadok a je to trošku taká finta, že učí sa cesta pacienta. Pre mňa nie je cesta pacienta, že povedia, kde ho rýchlo môžete preložiť, lebo veľa tých pacientov by mali zvládnuť tie menšie nemocnice a zvládali ich doteraz. A ďaleko vlastnejšie, ako keď prevážame tých pacientov so všetkými následkami toho prevozu do tých centrálnych nemocníc, ktoré sú úplne preplnené. 99%, 93 tých keci, že jak volič povie a volič je úplné hovno. Nevie nič. Ale nevie nič. O ničom nevie nič.
Dobre, ale je to udržateľné, aby proste v každom menšom meste bola veľká pôrodnica. To je úplne normálna, legitímna debata, pretože teraz počúvame aj hlas, že my sme zabezpečili, že tento rok sa žiadna pôrodnica nezrušila, pričom je úplne logické urobiť tú sieť proste efektívnejšiu a je to bezpečnejšie aj pre ženy teraz, keď už sa o tých pôrodoch napríklad. Je to klišé, ale vidíte, vo výsledku v Bratislave pribudla ďalšia pôrodnica navyše a problém je už personál. Napríklad tuto vznikla ďalšia nemocnica úplne bez konceptu v Bratislave, ale ten personál je jeden a teraz je problém, že nikto nemá dosť personálu. Kradnú si navzájom sestry aj lekárov. Tak a druhá vec, že oni ich musia preplácať, keď tu máte tú súkromnú nemocnicu a to výrazne zvýšilo cenu tých zdravotníkov, čo sú ďalšie náklady na zdravotníctvo, čo sa nerieši, pretože keby to nemocnica nebola, možno by až také platy nemuseli ponúkať tej Bratislave. No, čiže súhlasíte s tým, že to nejako optimalizovať treba? Ja som za poriadok. Začneme tým, aby sme financovali tie nemocnice normálne, aby napríklad verejné zmluvy medzi nemocnicou a poisťovňou bola verejná, takže sa dá kontrolovať, aby bola štandardizovaná. To je naša jedna z tých požiadaviek, čo ministerstvo financií dlhodobo žiada od zdravotníctva, aby to konečne spravili, pretože tam je absolútne neprehľad v tom financovaní tých nemocníc. Správame štandardizované zmluvy medzi nemocnicami a poisťovňami, to je naša prvý bod memoranda, to poriadku financovania nemocníc. To nám veľa ukáže. A sú štúdie napríklad efektívnosti nemocníc, ktoré u pána prezidenta sa tiež spomínali, ktoré hovoria, že najefektívnejšie nemocnice z toho, čo sa do nich dá finančne a čo sa dostane tá poisťovňa v tom pacientovi v uzdravení, tak sú tie štátne. No toho prezidenta ste spomenuli, že si 3-krát. To malo aj nejaký význam? Nejako vám prezident Pellegrini pomohol? Spomenul som to stretnutie, kde bolo veľmi, myslím si, že prospešné na to, aby sa ukázali tie veci aj od jednotlivých zdravotníkov, aj od riaditeľov nemocníc, ktorí tam sedeli a bol tam aj pán profesor Jačuška z Lekárskej fakulty v Košiciach, takže ja som rád za toto stretnutie. To stretnutie bolo veľmi fajn a myslím si, že v tomto nemám za čo kritizovať pána prezidenta. To, čo sa následne udialo a tie jeho skutky sú trošku sa rozišli s tým, čo sľuboval, lebo to bolo niečo iné slúbil a niečo iné spravil reálne. Takže tam to celkom nebolo fér. A z jeho strany to by som nehodnotil pozitívne, ale to, že spravil takéto stretnutie, kde sa títo všetci zdravotníci vyjadrili a že to zastrešil, tak to je veľmi pekný krok od neho. Aký je teraz postup? Čo sa bude diať? My ponúkame vláde, 3200 lekárov dalo výpoveď. Každému na Slovensku je jasné, že žiadny núdzový stav to nevyrieši. Má 2 mesiace teda čím minister. viacej bude negatívne tlačiť minister a vláda na lekárov, tým sa ešte viacej zatnú. Ja to už poznám. A čo tie nadčasy, ktoré vlastne robíte? To je stále v hre. My máme vyzbieraných vyše 3000 vypovedaní nadčasovej práce. Ak nám, a tie ste ešte nepodali? Tie sme ešte nepodali, môžeme ich podať v týchto mesiacoch, takže to ešte máme možnosti ako vláde. Aby som si to predstavila, pán Vysolajský, čiže vy máte teraz 2-mesačnú výpovednú lehotu, počas ktorej ale robíte ešte tie nadčasy dobrovoľne, hej? Ale v každom bode sa môžete rozhodnúť vypovedať tie nadčasy, čiže už počas tých 2 mesiacov by sa mohlo stať, že niektoré nemocnice nebudú vedieť poskytovať zdravotnú starostlivosť. A to je potom tá debata, že viete, že keď sú vykrikované nejaké vysoké mzdy lekárov, to, jak pani primárka Chovanová v Košiciach má, nechcem sa dotknúť, ale teda má už vyšší vek a má 11 služieb mesačne. Tak ona hovorí, že má 4 roky do dôchodku, myslím, že sa aj nedotknete. Hej, vyzerá v podstate mladšie, čo ja musím povedať, ale to je žena, ktorá tu v tomto štáte má 11 služieb mesačne roky. To je 11 krát 24 hodín do mesiaca. Povedal, že 9 mesiacov ročne odrobí navyše ešte okrem svojho. A potom je niekto bude vykrikovať a stará sa tam robiť špičkovú medicínu na tom východe, v tých ťažkých sociálnych skupinách sa tam stará o tie najzraniteľnejšie deti novorodencov. A ešte si potom robí zbierku na oddelenie. A robí si oddelenie, študuje si a zavádza tam to na východe, čo majú na západe bežné, tak to tam ona doťahuje z toho západu a vytvoril tam super tým a drží to tam nad vodou. A popri tých 11 službách robí ešte toto, aby sa to oddelenie rekonštruovalo a vypočuje si od ministerky, ako robí politiku. Teraz robí aj stavby vedúcu, som počula. Takže... No, sú ďalšie nadčasové hodiny a ja sa pýtam, či je fér to, že nevykrikovať, koľko zarába. Lebo bez nej by to oddelenie nebolo tam, kde je, bez nej by toľko novorodencov nedostalo takú zdravotnú starostlivosť a 11 dní do mesiaca robí 24 hodín v práci. Ale popri normálnej pracovnej dobe. Takže toto sú tie nadčasy. A 60% lekárov sú dnes ženy, a je to 80%, lebo tak je to teraz v tých lekárskych fakultách. A my o týchto nadčasoch hovoríme pri ženách, často matkách. Takže to sú ako naozaj, to už prestáva byť vtipné. A tie ženy to robia dobrovoľne
aj dobre, ja som lekár, muž, ale robíme to dobrovoľne. A vy ste otec, pán Vysolajský. Áno, ja som otec. A robíme to dobrovoľne, pretože napriek tomu, že keby som išiel do súkromnej ambulancie, nemusím robiť nočné, ale v nemocnici som 19 rokov, 20 už bude a robím tie nočné na úkor mojej rodiny a potom počujem z ministerstva financií, ako máme vysoké platy. No, pritom to nie je tá suma 4800. Rozumiem. Ale to sme už rozobrali, len povedzte mi, že za akých okolností... Lekár má dnes tento rok plat 3000, mám to tu z ministerstva, 3260 eur je plat atestovaného lekára, to je špecialista už po 5-6 ročnej praxi. A nástupný plat lekára je 1956 eur v hrubom, teda hovorím obidve. To je to, čo máme v zákone. My toto žiadame, bolo dodržané. No a teda, za akých okolností by ste boli ochotní vlastne tie nadčasy vypovedať, povedzte mi? Ak by nám ponúknuté, za akých okolností by sme chceli pritvrdiť. Áno, počas tých 2 mesiacov, čo môžete rokovať ešte? Naozaj flagrantné porušovanie a budeme vidieť, že... ignorovať pri rokovaniach. Je aj táto varianta v možnosti. Ale je to teda posledná nejaká možnosť, ktorú si akože odkladáte? Určite, my sme aj toto je naša posledná možnosť, lebo my sme všetko vyčerpali. Ja mám x listov, kde som prosil o stretnutie predstaviteľov koalície, aj pri Rásochách, aj pani Dolinkovú. Sme x-krát, my sme 7.6. povedali, že tie rokovania k ničomu nevedú. Dnes nám pán minister odkazuje, že v novembri si našľuduje memorandum. Tak ako, ja naozaj spravím čokoľvek iné ako výpoveď. Tak že zajtra snad si to doštuduje, ale... Ja čokoľvek iné spravím ako výpoveď, nech mi to povedia občania, čo mám spraviť na to, aby sa zdravotníctvo začalo hýbať. Spravím to iné, ale my inú možnosť nemáme. Len tu Čo by sa stalo, ak by vám vyšiel v ústrety minister vo všetkom okrem tých platov? Ja odpoviem tak, že keby nám ponúkol len platy, tak my nestiahneme výpovede. My chceme, aby zriešil zdravotníctvo. No, ale že keby platy neponúkol a všetko ostatné by vám vyhovelo. To vždycky pri našich výpovediach počúvame toto, ale vždy je problém to ostatné a nie platy. Lebo tu pri platoch sa bavíme o necelých 20 miliónov, hej, a plus 40% z toho sa vráti do rozpočtu, lebo platíme dane. Takže to sú smiešne peniaze, čo sa bavíme. Naopak, čiže ak vám ponúkne len platy, tak to vám nestačí. A vždy nám ponúknú platy, ostatné nám slúbia, že sa to bude v nejakom čase plniť. My chceme, aby to ostatné začali plniť. Takže keby nám ponúkol len tie mzdy, že sa vráti zákon do pôvodného, to nestačí. My máme tie veci spísané v tom memorande, poriadok vo financovaní nemocníc. Musia sa upraviť lekárske fakulty tak, aby mohli produkovať slovenských lekárov viacej kvalitných. Tá kvalita je dôležitá, to slovo kvalitných je dôležité. Musia sa zmeniť reforma vzdelávania mladých lekárov. O to sa tam dáva vyčítať. Ja to hovorím od začiatku, sú na to prieskumy. Mladý lekár po škole odchádza hlavne kvôli komplikovanému atestačnému vzdelávaniu zo Slovenska. To opatrenie zadarmo nestojí nič. To len treba spraviť na ministerstve zdravotníctva a nemusia vymýšľať teplú vodu, pretože stačí okopírovať český systém. Z češtiny do slovenčiny to treba preložiť. A toto sa bavíme s ministerstvom 30 rokov a maličké zmeny sa dejú len vtedy, keď dáme výpoveď. Takže toto sú tie veci, ktoré my chceme, aby sa riešili a ktoré naozaj pomôžu slovenským pacientom, pretože vrátim sa k tej efektivite. Napríklad my sme s tým zákonom zabezpečili, že viacej mladých lekárov pribudlo do nemocníc. Naozaj historicky veľa. Ale tým sa nám pribudol počet lekárov, ale nezvýši sa efektivita, pretože napríklad na moje oddelenie historicky pribudlo najviac mladých lekárov teraz. 10. Ale oni môžu pracovať samostatne po 4 rokoch praxe a z tých 4 rokov ten pediater je 2 roky v nemocnici a 2 inde cirkuluje. Takže on nemôže sa zvýšiť efektivita, lebo mne alebo nám skúseným atestovaným pribudla práca, musíme ich učiť a mladí ešte nerobia. Takže... No, dobre. Môže to zajsť tak ďaleko ako v tom 2011? A poďme si teda, vy ste povedali, že núdzovým stavom sa to nevyrieši. No. Tak vtedy sme v 2011 videli, že myslím, že 2 dní to... 4? Dobre, tak 4 dní to vydržala tá vláda a potom teda ste sa nakoniec dohodli. Povolali teda aj lekárov z Česka, aj z ministerstva obrany, tak nejako to sanovali, hej, ale teda ako dlho sa dá vydržať, keby ste tie výpovede naozaj dali, aký odhad tomu dávate, že čo, týždeň vie vláda vydržať v takomto núdzovom stave? Nie, to nie je bezpečnostná starostlivosť, určite to nie je zabezpečenie prevádzky a to sa nedá ani veľmi obhajiť pred súdom, pretože ten núdzový stav musí vzniknúť za nejakých výnimočných, neriešiteľných situácií, ale my tu ponúkame to vyriešenie behom jedného dňa. Ako stačí jedno rokovanie, dohodneme sa na veciach, že vláda ide riešiť zdravotníctvo, spúta finančné skupiny tak, aby tie peniaze zostali pacientom a nie kontám v zahraničí. A poďme to riešiť, veď to sa dá za jeden deň vyriešiť, na to nepotrebujeme núdzový stav zažívať a Slovensko zažilo, že núdzovým stavom to vláda nevyrieši. Tí zahraniční lekári z Česka, čo sa tu hanbili, že prišli toto riešiť, tu ich bolo okolo 20. Lekári ministerstva obrany to nevyriešia, pretože ich dokopy nemá skoro žiadnych a tie nemocnice ministerstva obrany tam takisto sú vo výpovediach. Takže to riešenie je jediné,
aj to, čo my navrhujeme, aby to zdravotníctvo fungovalo, aby vláda riešila naše zdravotníctvo. Nie, že dáme nič navyše. Čo je nenormálna požiadavka, že chcem, aby bol poriadok vo financovaní nemocníc. Veď to je ako základná vec, čo by sme mali ako občania žiadať od vlády. Ešte mi tak napadá, Pentagon teraz vlastní aj dosť veľké portfólio médií a niekedy ich používa proti nejakým svojim súperom aj v zdravotníctve. Ano. Toto vás zatiaľ nepostihlo, že by Bulvarová začal písať? To nás postihuje pravidelne, to je 2011 rok, 22. aj toto a vôbec tá debata, že my hovoríme o okresaní finančných skupín, o úsporách v zdravotníctve za 308 miliónov na budúci rok sa môžu udiať. 308 miliónov sa môže usporiť na úkor podnikania tak, že pacient to nijako nepocíti na kvalite dostupnosti. 308 miliónov. Ale pán minister tu rozpráva o 62 eurách pre lekára, že to sa celé točí, že ľuďom stačí podhodiť, že plat lekára a už sa bavíme o tom a nie, že nás okradajú všetkých tu finančné skupiny. Takže to sa ľahko dá zvrtnúť, žiaľ, ale myslím si, že už to ľudia začínajú trošku lepšie vnímať. Ja sa stretám s veľmi pozitívnymi reakciami od ľudí na ulici, v obchode, takže toto naozaj nás posúva dopredu, nás lekárov v tom, ale stretávame sa s tým a myslím, že je na čase vyriešiť to tak ako v Českej republike, kde sa prijal zákon, že títo oligarchové nemôžu vlastniť toľko médií, pretože napríklad tá finančná skupina naozaj vlastní skoro všetky už médiá a je to pomerne citeľné aj teraz, keď my sme hovorili o zastavení transformácii nemocníc na akciové spoločnosti, tak sa vynorili rôzni analytici, ktorých spája to, že sú financovaní Dôverou alebo ďalšími firmami z Penty. Takže tu by som aj privítal, aby trochu médiá vyžadovali od tých ľudí, ktorí sa niečo vyjadrujú, aby uvádzali svoj možný konflikt záujmov. U nás v medicíne je to bežné, keď má lekár nejakú prednášku, tak musí deklarovať svoj konflikt záujmov. Bolo by dobré aj pri týchto analytikoch, často v úvodzovkách analytikoch, aby deklarovali, kto ich financuje, ich firmy. Posledná otázka, pán Vysolajský. Ako to, že premiér vlastne dookola opakuje, že zdravotníctvo nie je premiérska téma? Vy si to viete nejako vysvetliť? Lebo vy ste teda už dlho v tomto odborárskom biznise. Už dlho riešite lekárske odbory. Zažili ste už x premiérov a ja si nepamätám, že by premiér niekedy vyhlásil, že zdravotníctvo nie je premiérska téma. To ste už zažili, lebo vždy s vami rokovali premiéri. Ja mám teraz pocit, že pán premiér Fico trošku si uvedomuje, že v tom zdravotníctve to bolo tak v poslednom čase dosť prekročené tie hranice normálnosti. A že to trochu dáva tej strane, aby si to upratala, ktorá to má na starosti. Použili ste také slovo, ale v konečnom dôsledku to bude musieť riešiť premiér a tá zodpovednosť žiaľ sa nezbaví, pretože on je nadriadený aj toho nominanta, hoci druhej strany, takže pán premiér má vždy zodpovednosť za každé to ministerstvo. On je predseda vlády, predseda tých ministrov, takže ministra zdravotníctva. Takže tejto zodpovednosť sa nedá zbaviť. Nehovoriac o tom, že minister financií je za stranu Smer. Napríklad, ale hovorím, to zdravotníctvo potrebuje systémové riešenie. My aj od ministerstva financií potrebujeme riešenie. Napríklad tie firmy, tá jedna, čo podniká v tom dlhu nemocníc, to sú šialené veci, s ktorými sa popasovali v Poľsku, v Česku, kde to ministerstvo financií zastavilo, že takéto podnikanie s dlhom nemocníc nemôže byť. Tam sú 18% úroky. My sme podali podnet na generálnu prokuratúru, kde v bratislavskej nemocnici sa oneskorili o 2 dní v splátke úveru a pokuta bola 2,5 milióna. Napriek tomu, že na účte peniaze nemocnica mala na splátku a dostala 2,5 milióna pokutu za pár tisícovú položku. To sú šialené veci, ak tam narastá ten dlh a že niekto v tomto takto podniká a štát mu to dovoluje. Takže napríklad v tejto veci, aby sa takto nekupčilo s tým dlhom nemocníc, to vyžaduje opatrenie od ministerstva financií, ktoré teda už po tých rokoch, my to ešte za Matoviča riešili a chceli, aby to vyriešili, aby to zamedzili tak, ako v okolité krajiny to stopli. Nemôže sa to robiť, tak by sme privítali takýto zákon aj na Slovensku. Takže je to nielen problém ministerstva zdravotníctva, a to, keď ministerstvo zdravotníctva naozaj pohlcuje milióny, 308 miliónov, ktoré ministerstvo financií napíše do papierov k rozpočtu, že tam môžu ušetriť na biznise, nákupov liekov, je tam toto platby od poisťovní, je tam 53 miliónov, sú tam vyšetrovacie metódy, laboratórne vyšetrenia a ďalšie vyšetrenia, ktoré môžeme ušetriť 80 miliónov, keby sme platili toľko, čo Česká republika za tie laboratórne vyšetrenia, to je tiež ten biznis s labakmi. Tak toto napísalo ministerstvo financií, to nie je náš nápad. Tak keď to už oni pomenovali útvar hodnoty za peniaze, tak je na premiérovi, aby tieto do ministerstva zosúladil, že jedno vám tu hovorí, že môžete ušetriť 308 miliónov
jedno ministerstvo a vy to máte len vykonať. Tak to je úloha premiéra, aby to zabezpečil. Tak a to je potom tá konsolidácia, ktorej sa my nebránime a hovorím, že túto na platoch sa ide ušetriť 20-25 miliónov a 308 miliónov vyliejeme do splachovača, lebo to ide biznisovým skupinám. Napriek tomu, že ministerstvo financií to pomenovalo, kde môžu šetriť. Tak, bude plynúť teraz 2 mesiace výpovedná lehota, keď môžete rokovať do konca roka. Verím, že sa tu nevidíme naposledy. A že sa teda, dúfajme, dohodnete. A teraz hovorím v mene slovenského pacienta. Ďakujem vám pekne, že ste si našli čas. Ďakujem. Aj my sme pacienti, takže my chceme, aby sme sa dohodli. Všetci sme trochu pacienti. Predseda Lekárskeho odborového združenia Peter Vysolajský. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dovidenia.